Sme na našej slávnej cyklotrase do Dusla, smerom od Čaly, smerom do Dusla. Po dlhých rokovaniach sa nám podarilo konečne dosiahnuť vytúžený cieľ. Nabehli tento týždeň stroje, ktoré rozbijajú túto cyklotrasu. Cieľom tohto celého je zhutnenie podložia cyklotrasy, kde sa bude potom betonovať. Na to sa bude dávať ďalšia nejaká zábrana a asfalt. Sme radi, že nakoniec sme dospeli k úspešnému záveru po dlhoročných reklamáciách s tou firmou, s týmto zhotoviteľom. Tuto vidíte, že vôbec nie je pravda to, že sme zobrali nejaké úplatky a preto tá cyklotrasa vyzerá tak, ako vyzerá. Dosiahli sme cieľ, ktorý je výhodný aj pre naše mesto, aj pre občanov, ktorí využívajú túto cyklotrasu. Okrem toho, že prebieha komplexná rekonštrukcia cyklotrasy do Dusla, tak vieme, že prebieha aj výstavba vytúženého obchvatu mesta Šaľa. A čiastočne sa to dotkne aj spomínanej cyklotrasy. Na mieste, kde má cyklotrasa oblúkovitý tvar, tak je intenzívny pohyb stavebných strojov, čo je však riadne označené. Cyklisti sú na to upozornení, tak naozaj vás prosíme o trpezlivosť a veríme, že ten výsledok naozaj poteší všetkých, či už motoristov, cyklistov, širokú verejnosť.